strašné teplo je tu zrazu. Je to riadny slab. A ja sa cítim hneď ako nejaký sajfa. Lebo ty si to vystrieš. Na tomto rozhovore sme tu s Beatkou, ideme si ju vyspovedať. Ja sa osobne teším na jej odpovede, tak ideme na to. Čo ťa prvýkrát priviedlo na hodinu Zumby so mnou? To, že som hľadala v živote niečo, čo ma bude baviť. Vedela som, že to bol vždy tanec. Vedela som, že ma tanec robil šťastnou, ale hľadala som miesto, kde sa budem môcť prejaviť aj v tomto veku, pretože som mala pocit, že už som na to stará, že som už vlastne premeškala tú možnosť tancovať. Ako si sa cítila predtým, než si prišla na hodinu? Nemala som nejaký stres, našťastie, keďže som vedela, že za kým idem a koho tam budem vidieť. Ale samozrejme, mala som rešpekt, mala som úctu a tešila som sa na to, že skúsim niečo nové. A mala si stres alebo obavy prísť? Určite, hej. Určite áno, lebo som videla, že je tam už silná komunita, silný kolektív žien a bála som sa, že ako medzi ostatné ženy zapadnem a či vôbec zapadnem. Mala si pocit, že tanec není pre teba, alebo práve naopak? Tanec je pre... Nie, tak vedela som, že tanec je pre mňa. Vedela som, že ma to bude baviť. Vedela som, že to chcem robiť. Ako si sa cítila predtým, než si začala tancovať vo svojom tele? Zle. Cítila som sa veľmi zle, skrz to, že som vedela, že mám nadváhu, vedela som, že nevyzerám tak, ako by som chcela vyzerať a vedela som, že mám veľmi zlú kondičku, takže veľmi zle. Mala si problém s motiváciou cvičiť sama predtým, ako si začala tancovať? Mala som problém cvičiť všeobecne. Nielen, že cvičiť sama. Mala som problém ísť do fitka, robiť nejakú aktivitu, ktorú som vedela, že ma nebude baviť. Kde som vedela, že 60 minút budem musieť stáť na páse, aby som spálila určité množstvo kalórií. A vedela som, že sa budem nudiť na tom páse. Takže áno, mala som problém cvičiť všeobecne, nielen sama, alebo aj v kolektíve. Skúšala si predtým aj fitko alebo nejaké iné skupiny? Skúšala som fitko, skúšala som cvičiť sama, skúšala som cvičiť doma, vonku, skúšala som naozaj veľa vecí, ale nič z toho ma nebavilo a nič z toho mi nevydržalo dlhšie ako týždeň. Kedy si povedala, že ťa to baví, že budeš pokračovať? Keď si ma pozval na rande, som chcela povedať. Strich. Odpoveď už máme. Čo ťa najviac prekvapilo po prvej hodine? Aký máš vzťah s tými ženami? A ako ťa oni vnímajú? Spamätám, že na mojej prvej hodine mal niekto z báb narodeniny a sedeli sme potom v kruhu na zemi, všetci doniesli koláče, každý ma tam ponúkal s niečím a bolo to veľmi také pekné a priateľské. Takže toto ma veľmi prekvapilo, že to po hodine neskončilo, ale že vlastne tam už bola vytvorená veľmi silná komunita. Čo bolo iné oproti iným hodinám, oproti iným skupinám, ktoré si absolvovala? Tvoj prístup ako učiteľa. Že si ku každej žene pristupoval individuálne a že to bolo také veľmi priateľské. Ako si sa cítila po prvej hodine, ktorú si absolvovala? Zlé vyčerpanie, úplne som bola hotová. Žiadnu svalovku som mala, ale nebol to výborný pocit, bolo to super. Bola som prekvapená a pamätám si, že som mala veľmi pozitívne pocity, že určite pôjdem aj druhýkrát, ale samozrejme bolo tam takéto vyčerpanie, aj to, že nestíham, bola tam aj táto časť a je to asi úplne normálne a prirodzené, že každá žena, ktorá príde, tak sa cíti, že to, že ako by som to povedala, že zaostáva za ostatnými. Áno, je to taká pravda, že na tej prvej hodine sa človek môže zlaknúť, môže to byť veľa informácií, veľa krokov, ale dôležité je to nevzdať. No, treba prísť druhýkrát, tretíkrát, ono sa to potom tak samé rozbehe. Čo sa u teba zmenilo, odkedy chodíš na hodiny ku mne? Bydlisko a stav. Priezvisko. Takže odporúčaš aj ostatným dievčatám chodiť, hej? Ak sa zmení učiteľ, tak určite áno.
Prečo by sa mal meniť učiteľ? Ďalšia otázka. Zmenilo sa tvoje sebavedomie? Určite, keď žena schudne 17 kg, nie je to málo, je to veľká zmena a hlavne na hodinách má žena možnosť nájsť v sebe ženskosť, nájsť v sebe takú tú inú stránku ženy a určite to povzbudí aj to sebavedomie. Máš po hodinách viacej energie? Nie. Áno. Si to už naznačila, ale tak teda schudla si, alebo sa niečo zmenilo u teba? Áno. Áno, schudla som dosť. Vyformovala som si postavu úplne inak. Na hodinách zumbi je to o mnoho jednoduchšie ako vo fitku, keďže pálim možno ešte väčšie množstvo kalórií ako vo fitku, ale tá hodina ubehne strašne rýchlo a je to takéto príjemné cvičenie, ktoré si človek neuvedomuje a robí to s radosťou. To proste 17 kg si dala dole, takže to je vysnívaná forma. Ty si v podstate už naznačila, že si schudla 17 kg a teraz, keď si tehotná, aký si myslíš, že to má efekt na celé tvoje tehotenstvo? To, že si športovala, to, že si prišla do toho tehotenstva o 17 kg ľahšie. Tak určite to ovplyvnilo celkový priebeh, to ako sa cítim, to ako som sa cítila už na začiatku a aj teraz stále v 8. mesiaci, že mám energiu, vládzem, nemám pocit, že by som bola unavená, že by som si musela po obede zdriemnúť. Stále vládzem odzumbovať, stále vládzem robiť úplne bežné aktivity a nemám pocit nejakého zaťaženia, alebo že by sa o mňa niečo výrazné a veľmi veľké zmenilo. A určite si myslím, že to ovplyvní aj priebeh toho pôrodu. Takže keby si mohla niečo odkázať tehotným ženám, ktoré sa možno boja športovať, že majú takú stigmu z toho, že tehotná žena má iba ležať, tak čo by si povedala na to? Že to určite tak nie je. Samozrejme, každé tehotenstvo je iné, každá žena to má inak a môžu nastať komplikácie, ktoré nič neovplyvnia. Ale určite sa netreba teraz ľaknúť, čo som mohla spraviť aj ja, že som zistila, že som tehotná a ľahnúť si a ležať až doteraz. Ale ak sa cítiš dobre, ak máš pocit, že vládzeš, netreba brať tehotenstvo ako nejakú chorobu alebo výhovorku, prečo nie. Práve, že to dieťa sa ti odvďačí a tvoje telo sa ti odvďačí, nakoľko som ani toľko nepribrala zatiaľ a cítim sa stále dobre. A čo sa zmenilo psychicky, odkedy tancuješ? Veľa. Som šťastná, som veselá, smejem sa. Ak neplačem od smiechu, tak neplačem. A hlavne sa zmenilo to, že nie som sama. Nikdy nie som sama, či už som s tebou, alebo nie som s tebou, tak nás obklopujú úžasní ľudia, úžasná komunita. Všimlo si tvoje okolie zmenu nejakú na tebe? Asi áno. Asi hej, počujem veľa komplimentov aj teraz ešte stále. Takže myslím si, že áno. A nastala veľká zmena naozaj fyzicky. A myslím si, že aj charakter sa mi trošku inak zmenil, že som nabrala viacej sebavedomia, nebojím sa vystupovať pred ľuďmi, nebojím sa hovoriť pred ľuďmi, pred povedzme, že masou ľudí. A som taká odvážnejšia. Našla si tu aj nové kamošky? Našla som si tú rodinu, druhú rodinu. Našla som si tu super kamarátky a je jedno, či moja kamoška má 15 alebo či moja kamoška má 75. Stále sú to moje kamarátky, ktoré úprimne mám rada a viem, že kedykoľvek a čokoľvek sa bude diať, tak sme tu jedna pre druhú. Čo je dnes iné oproti tomu, ako v ten deň, keď si začala tancovať? Tak som tehotná a mám muža a tak. Tak dobre. Čo by si odkázala žene, ktorá toto počúva a bojí sa prísť? Že nie je čoho sa báť. Tam nie je čo stratiť. Ak by som sa mala pozrieť na to
že čo by som mohla stratiť, keď by som prišla na tú prvú hodinu, tak nič, ešte ani len peniaze, nakoľko prvá hodina je úplne zdarma. To nie je platená reklama. Ale naozaj, človek nemá čo stratiť. Ak by sa mi to po pol hodine nepáčilo, tak môžem kedykoľvek odísť. Ale tieto hodiny dokážu len dať, či už kamarátky, dobrý pocit zo seba, vysnívanú formu, schudnutie, alebo len to, že sa budeš cítiť lepšie. Môžeš len získať, o nič neprídeš a treba to proste vyskúšať. Treba nájsť v sebe odvahu, treba nájsť v sebe ten chtíč, niečo urobiť sama pre seba, nájsť si ten čas sama pre seba a odhodiť všetky výhovorky, ktoré my ženy klasicky v hlave máme. Keby si mala našu hodinu opísať iba jedným slovom, aké by to bolo? Energia. Ako sa cítiš, keď odchádzaš z každej hodiny? Plná energie, plná dobrých pocitov a pripravená na ďalšiu. Prečo podľa teba ženy zostávajú s nami? Kvôli tebe. Ale aj áno, ale aj z časti kvôli tebe. Je to naozaj tak, že vytváraš tú energiu, dávaš ženám pocit, ktorý málo kto im dá, že si ich všimneš, že sú tam vítané a chcené som chcela povedať. Takže áno, z časti aj ty, aj ten celkový kolektív, ale ten si vytvoril ty, takže je to kvôli tebe. Čím je Fusion iné? Fusion je iné hodnotami, ktoré Fusion Academy má, pretože tie hodnoty sú nastavené vysoko a ľudsky. Nejde tam o to, aby sa zarábalo, alebo nie je tam pocit, že na tých klientoch sa zarába, ale je to naozaj tak, že si tam pre nich a že to všetko robíš kvôli nim, čo je naozaj aj tak. A každý má u nás miesto. Je to naozaj tanečná škola a priestor pre všetkých. Nie sú to len slová, ktoré sú na reklame. Je to naozaj tak a každý si nájde miesto. Tanečník, netanečník, dieťa alebo dôchodca. Je to úplne jedno. Každý je vítaný bez toho, že by sme sa pozerali na postavu toho človeka, bez toho, že by sme sa pozerali na to, odkiaľ je a čím je. Proste prídeš do Fusion Academy, si tam vítaný a si v kruhu dobrých ľudí. Čo by si povedala kamarátke, aby prišla? Aby prišla, pretože ak príde a zaregistruje sa a dostane členstvo, tak to členstvo dostanem aj ja. A úplne zdarma. Toto je platené promo. Je ťažko niekoho nahovoriť na to, aby prišiel. A je ťažko nájsť slová, ktoré treba niekomu povedať, pretože každý človek je iný. Ale človek, ktorý sa chce hýbať, tak je ľahko ho namotivovať s tým, že poď vyskúšať, nemáš čo stratiť. Ja začnem vetu a ty ju dokončíš. Nikdy by som neverila, že? Že budem žiť s mojim učiteľom tanca spred 10 rokov. Bála som sa, že budem najhoršia, ale... Som najlepšia. Zaplať mi. Tak dobre. To bola Beatka. Ak máte nejaké otázky, napíšte ich do komentárov a dúfam, že sme vás pobavili. Fucker.